film je venovaný výrobe a ručnej práci šperkov z zlatníckej dielni Zlatka. Odlievanie zlata je na pohľad veľmi atraktívna časť práce. Drahé kovy sa tavia pod teplotou 1100 stupňov Celzia. Je to prvý krok k tomu, aby sa mohlo zlato ďalej zapracovať do zdĺhavého procesu výroby šperku. Teraz, keď je už zlato správne vytavené, vyleje sa do vopred pripravenej železnej formy. Pomocou pracovných rukavíc sa forma otvorí a v nej už je odliatý, stuhnutý prúd pripravený pre ďalšie spracovanie. Výroba reťazky začína v tejto elektrickej valcni. Hotové odliaté prúty, či už zlaté alebo strieborné, sa lisujú až do požadovanej hrúbky. Keď je šínka valcovaním vytvrdená, zmotá sa a môže sa zažíhať. Žíha sa do určitej teploty, čo umožní zmäknutie materiálu a tak sa môže mechanicky spracovávať pomocou upevneného prievlaku. Keď drôt naberá počas žíhania červenkastú farbu, znamená to, že je správne vyžíhaný. Namočí sa do liehu, v ktorom zmäkne. Šínka sa ďalej pripraví na preťahovanie prievlakom od najväčšieho priemeru smerom k menším, aby sa dosiahla konečná hrúbka drôtu. V ďalšom postupe sa bude drôt natáčať na medené jadro, ktoré sa pred použitím upraví na ťahacej stolici kvôli zahladeniu všetkých nerovností. Dôsledkom je rovnaká veľkosť budúcich očiek. Medené jadro sa upevní do zveráku a drôtik sa okolo neho postupne obtáča, čím vzniká prvá podoba očiek pre reťazku. Takto vyzerá drôtik obtočený na medené jadro, z ktorého sa budú postupne oddelovať jednotlivé očká. Pred rezaním sa už obtočený drôtik musí znovu vyžíhať, aby sa mohli začať rezať jednotlivé očká. Teraz sa nastupuje jeden z najzdĺhavejších krokov. Každé očko sa musí ručne odrezať z už natočenej špirály. Takáto ručná výroba reťazky trvá skúsenému zlatníkovi prakticky celý deň. Najskôr sa prvé očká spoja, zaletujú a potom sa k nim pridávajú ďalšie dve. Po naletovaných spájkach sa krúžky začnú postupne spájať do spomínaných trojíc. Sa znovu spájajú medzi sebou, až kým nevznikne celá reťazka. Po náročnom kroku spájania očiek sa reťazka ukončí opuncovanými koncovkami v tvare piškotiek.
Je to veľmi jemná práca, kedy sa piškotky musia nahrievať fúkacou technikou. To znamená, že zlatník si reguluje intenzitu ohňa sám fúkaním do hadičky. Takto nahriatá koncovka sa ohne a nasadí na posledný ukončovací krúžok reťazky. Zaletované konce reťazky sa ponoria do kyseliny, vody a nakoniec do liehu na vysušenie. Reťazka tak má hotový koncový uzáver a môže sa spojiť. Keď je reťazka hotová, začne sa proces jej čistenia a leštenia. V zlatníckej dielni Zlatka sú ručne vyrobené šperky výsadov a preto aj ten najnáročnejší zákazník si tu príde na svoje pri pohľade na tieto krásne ručne vyrobené reťazky.